Počas mimoriadnej situácie v súvislosti s koronavírusom sa dlžníkovi, ktorému sociálna poisťovňa schválila splátkový kalendár, odpúšťa úrok. Tento úrok predstavuje 10% z dlžnej sumy a dlžník ho platí priebežne mesačne spolu s istinou. V prílohe rozhodnutia o povolení splátkového kalendára má každý dlžník presne uvedenú výšku istiny a úroku. Od teraz teda dlžník je povinný zaplatiť iba mesačnú splátku dlžnej sumy a úroková sadzba sa počas krízovej situácie zo strany sociálnej poisťovne uplatňovať nebude. Ak v priebehu mesiaca apríl príde so splátkou aj splátka úroku, túto sumu sociálna poisťovňa zaúčtuje v prospech splátky.